posluhujeme Mareka Jalča s Tomášom Kocurom, ktorý jazdia za Mazda. Neviem, či to bude vyhra, to sa ukáže zajtra, či bude vyhra, ale každopádne trať je pekná, tak chádam, to bude pekné zväzenie. A čo je lepšie, hore alebo dole, do obeda alebo po obede? Asi hore. Thank you.
Z350 a zároveň získavajú druhé miesto 3D4. Ako ponaháňali, ak ponaháňali, mali sme nejaké malé technické problémy, s ktorými sme sa pasovali celý pretek, ale tak sme v cieli a to je dôležité pre nás, takže asi tak. Pretek bol pekný, len pre nás dosť umorný a vysilujúci. Číslo 29 má...